Vitajte pri počúvaní podcastu Levosphere – Marketing v praxi. Dobrý deň pri počúvaní pravidelného vzdelávacieho podcastu o marketingu v praxi, ktorý pre vás pripravujeme každý štvrtok. Moje meno je Naďa Kacera a spolu s Ankou Sabolovou by sme radi privítali dnešného hostia, Mareka Didáka, s ktorým sa porozprávame o dnes veľmi potrebnej téme. Prečo je treba stratégiu na sociálnych sieťach vždy napojiť na dlhodobú biznis marketingovú stratégiu klienta? A ako na obsah, teda content pre sociálne siete? O tom všetkom sa dnes porozprávame s Marekom. Ahoj Marek, vítaj v našom podcaste. Ahojte, zdravím aj poslucháčov, čaute. Možno taká vsúka ešte, teda pre tých, ktorí nepočúvali náš predchádzajúci podcast, že nahrávame cez Skype, lebo teda sme v korona období a nemôžeme sa stretnúť naživo v štúdiu, takže trošku výpadky zvuku nám odpustíte, ale snažíme sa robiť maximum, aby sme vám vlastne každý týždeň prinašali nové a nové rozhovory. No a teraz už poďme na takéto predstavenie Mareka, aby sme vedeli teda, odkiaľ Marek pochádza, čo má za sebou a teda a teda. No a Marek, teda prezistili sme o teba ako takí novinári, že tvoja profesná dráha začala už štúdiom na Ekonomickej univerzite v Bratislave a potom si viac menej pôsobil primárne v sfére social media. Naposledy to bol v agentúre AdVinci Media, kde si bol ako CEO a teraz posledných 6 rokov pracuješ ako creative director v digitálnej marketingovej agentúre Hype, ktorú si aj spolu zakladal. No a my sme sa dočítali u vás na stránke, že vy hovoríte, kreatíva, ktorá neprinesie výsledky, je na nič. No to sa nám veľmi páčilo, ale pravda je taká, že to, čo nás úplne najviac oslovilo a čo nás k vám priviedlo, tak bolo skôr také presvedčenie, ktoré je u vás vo vnútri v agentúre, že každá kreatíva, ktorá odíde z vašej dielne, má 100% zapadať do klientovej dlhodobej stratégie. No a keďže my sme tí, čo radi túto dlhodobú stratégiu s klientom nastavujeme, tak nás to absolútne oslovilo, také uvedomenie, ako sa hovorí, to sa mi páči, to sa na mňa podobá, tak poďme rovno na ten rozhovor. A hneď prvej otázke, ktorú na teba máme, my tak radi akože teoretizujeme vždy z úvodu a vysvetlujeme si, tak skús nám priblížiť z tvojho pohľadu, že čo to je vlastne tá stratégia sociálnych sietí, z čoho sa skladá a prečo ju potrebujeme. OK, takto. Najskôr by som poupravil jednu vec v tom mojom životopise a to je, že CEO AdVinci Media, čo som bol, ale to sa najskôr pretransformovalo do Hype, čiže to je v podstate tá istá agentúra. Akurát som ju zakladal kedysi ešte sám, kedy som vlastne fungoval v sfére sociálnych sietí, no a potom postupne sme teda vytvorili online marketingovú agentúru s kolegom, s Peťom Šandorom, a tu sme už pomenovali potom Hype a ona vlastne ako keby vznikla z tejto AdVinci Media. Čiže to je taká jedna jediná vec, no a môžeme ísť teda rovno na tú otázku, ktorú ste mi dali, alebo teda, ktorú si mi dala. A to je teda, že čo je to tá stratégia sociálnych sietí, čo je taká trošku komplexnejšia otázka, komplexnejšia téma celá, ale môžeme tak v skratke. Ide o to, aby sme napojili v podstate stratégiu na celkovú nejakú biznis alebo marketingovú stratégiu. Ja to väčšinou demonstrujem na takej pyramídke, kde na úplnom spodu je biznis stratégia, na ktorej potom stojí marketingová stratégia, na tom je digitálna stratégia, postupne až k social media stratégii. A celé by to malo byť konzistentné. Toto je pre mňa veľmi podstatné a veľmi dôležité a častokrát sa na to zabúda. Veľmi často proste klienti prídu za nami s tým, že potrebujú, ja neviem, vytvoriť niečo na Facebooku, obsah na Facebook alebo na Instagram a podobne a teraz zaujímajú ich lajky, zaujíma to, že koľko to malo lajkov, koľko to má komentov, ako sa to šíri a tak ďalej. Ale otázka je, že prečo ich to práve zaujíma, hej? Že prečo práve táto metrika je pre nich podstatná. Čiže podľa nášho názoru je najdôležitejšie si najskôr určiť nejakú stratégiu, čo chceme naozaj v tom biznise dosiahnuť. Na to by až mala byť napojená marketingová stratégia, ktorá tento biznisový cieľ plní. No a až na to sa potom náspája postupne digitálna alebo teda social media stratégia, ktorá by už mala plniť tento celkový biznisový cieľ. Asi tak. No a z čoho ešte možno tak u vás pozostáva tá stratégia digitálna? Robíte vy s klientom, ak nemá aj tú business marketingovú stratégiu a na to napasovávate potom tú digitálnu, alebo ho pošlete domov, nech si urobiť domácu úlohu a sa vráti. Že ako to robíte a čo mu potom ponúkate v rámci svojich služieb z tej stratégie?
No, pokiaľ klient naozaj nemá nastavenú biznisovú stratégiu, tak my ho posielame domov, že my nerobíme biznis, nie sme proste biznisoví stratégovia a nechceme sa ani pasovať do tejto role. Myslím si, že sú tu na to oveľa akože iní a lepší. Čiže skôr snažíme sa mu poradiť, ak má niektoré konkrétne otázky, hej, že snažíme, že nie je to proste také, že fú, tak to nás nezaujíma, ale zase pokiaľ klient nemá nejakú dlhodobú biznisovú stratégiu, nemá nejaký biznisový cieľ, prípadne nemá ani marketingový cieľ, že vôbec nevie, čo chce dosiahnuť, tak je to veľký problém, lebo potom my nevieme nastaviť tú stratégiu tak, aby bola naozaj funkčná a častokrát, alebo teda v podstate skoro vždy sa nám stalo, že sa z histórie vieme, že sa nám stalo to, že potom sme sa začali dohadovať na tom, že OK, a teraz podľa nás sme robili akože dobrú prácu, podľa klienta nie, lebo on si všímal, dajme tomu, iné veci. A tu už začína nejaký začarovaný kruh, kde proste zrazu neviete, že čo chcete dosiahnuť a podobne. Takže my s takýmito klientmi akože nepracujeme veľmi. Väčšinou máme klientov, ktorí majú už nastavenú nejakú biznisovú stratégiu, ktorí majú nejaký marketingový cieľ a ten chcú potom naplniť to akože social stratégiu. Uh-huh. A v čom to vlastne tkvie, že prečo, pochopili sme, že potrebujete vedieť tú biznis marketingovú stratégiu na to, aby ste vedeli, že na čo sa zamerať teda v tej stratégii pre sociálne médiá alebo pre online. To je ako keby jedna vec. A druhá vec, na čo ešte všetko ju potrebujete? Alebo čo konkrétne potrebujete vedieť? Aspoň také tri príklady, hej, že keď toto viem, tak vy sa viete lepšie potom ako keby postaviť čelom k tej stratégii na sociálne médiá alebo online. Mhm. No, čo potrebujeme vedieť, prioritne je cieľ, hej, že my potrebujeme vedieť, čo chcú naozaj dosiahnuť. Potom potrebujeme vedieť čo najviac toho cieľovej skupine, lebo toto je napríklad tiež vec, ktorú častokrát klienti zanedbávajú, kebyže vedia povedať veľa toho o produkte svojom, ale málo kedy vedia nejak detailnejšie popísať svoju cieľovú skupinu. To znamená, že tieto sú také akože základné veci, že v čom, alebo takto, cieľ, cieľová skupina a potom, že čo je moja konkurenčná výhoda. To sú také, že tri asi, že keby som mal povedať, že čo potrebujeme vedieť, že tri veci, tak toto bude ono. Tieto tri veci potrebujeme vedieť. A potom, samozrejme, veľmi podstatná vec je budget. Lebo dá sa vytvoriť stratégia, ktorá bude, vymyslím si, že budeme lietať proste vzducholoďou ponad mesto a z toho budú zaujímavé príbehy, hej. Ale keď ten klient má proste 50 eur v peňaženke, tak skrátka sa nič také nemôže vytvoriť. Čiže tiež je to ďalšia vec, aby sme my vedeli prispôsobiť stratégiu, tak potrebujeme vedieť ten budget. Čiže toto sú také tie základné veci. Dobre, a máte tieto tri základné veci, respektíve štyri, keď je to aj s budžetom. A potom, ako tú stratégiu vlastne vyskladávate? Čo je jej obsahom? Čo klient dostane od vás? Možno by som začal trošičku inak, že akým spôsobom my pracujeme, akým spôsobom vytvárame tú stratégiu. Hej, že my, aby sme si teraz uzrejmili, my málo kedy robíme, že čisto social media stratégiu, že väčšinou to je nejaká, že digitálna stratégia, alebo proste niečo také komplexnejšie, lebo my určujeme, že či vôbec je potrebné, aby ten klient išiel na sociálne siete a či tam vôbec má komunikovať a tak ďalej, hej, že to je súčasťou vôbec celkovo tej stratégie. Čiže my keď dostaneme, prvá vec, ktorú urobíme, dávame vždycky klientovi vyplniť brief, alebo také zadanie, hej. To znamená, že on nám vyplní odpovede na nejaké základné otázky, ktoré si s ním potom následne prejdeme, pretože my k tomu máme kopec doplňujúcich otázok. To znamená, že dostaneme od neho vypracované zadanie, to si interne prejdeme, máme k tomu otázky, potom si to následne prejdeme s klientom a až potom začíname akoby pracovať, to znamená, že začíname pripravovať celkovo nejaké rozformátovanie, alebo teda, že takto určíme si, že ktoré kanály budeme používať, hľadáme nejaké insighty, či už teda cieľovej skupiny, alebo z možno nejakých kulturálnych vložiek a podobne. Takže hľadáme nejakú takú, že veľké insighty, na základe ktorých potom tvoríme komunikačné témy, na základe ktorých potom tvoríme akbyže takú veľkú kreatívu. No a súčasťou toho, čo dostane klient, je potom samozrejme formáty, ktoré budeme používať tak, aby plnili ten cieľ, pretože my si vždy určíme, teda vymyslím si príklad, že potrebujeme viacej predávať, napríklad e-shop. Máme e-shop, hej, ktorý potrebuje viacej predávať. Tak ako sme mali v minulosti klienta, ktorý robí, dajme tomu, že s luxusnými hodinkami, takže chce viacej predávať cez e-shop. Vytvárali sme mu vo finále po všetkom
produktové videá, ktoré odprezentovali vždy nejaký produkt a následne naviedli človeka do e-shopu, kde už kúpil tie hodinky. To znamená, že takýmto spôsobom k tomu pristúpime. Hej. To znamená, že vytvoríme si formáty, že bude potrebovať, dajme tomu, videá, lebo potrebuje niečo odkomunikovať už na sociálnych sieťach, ale bude potrebovať to nakombinovať s takzvanými Facebook, že website clicks, alebo teda link clicks, kde sa človek dostane už priamo teda do prostredia web stránky alebo e-shopu a tam bude potom nakupovať alebo teda čokoľvek robiť. Hej. Takže toto dáme si formáty. Veľmi dôležitou vecou, ktorú dostane človek, takisto je vizuálna identita. Hej, že častokrát klienti nemajú spracovaný nejaký design manuál, alebo aj keď majú spracovaný, nemajú ho prispôsobený na sociálne siete, tak my mu to vytvoríme, pretože v dnešnej dobe je veľmi dôležité mať akože aj tú vizualitu nejakým spôsobom konzistentnú a tak ďalej. Čiže toto sú také základné veci, ktoré dostane klient. Ja sa chytím hneď asi dvoch vecí, ktoré si spomenul. Jedna bola tá, že si spomenul, že bol tu klient, ktorý mal luxusné hodinky a chcel viacej predávať cez e-shop, že to je ako keby biznis cieľ, hej, že to by sme si mohli povedať, že toto zastáva biznis cieľ. Potom si nám teda povedal kreatíváka, ako keby nasleduje za tým a potom si nám ešte povedal o vizuálnej identite na sociálnych sieťach. Tak moja prvá otázka je, že biznis cieľ, chcem predávať viac. Môže byť môj biznis cieľ aj to, že potrebujem zvýšiť znalosť značky? Potrebujem, aby sa o mne viacej vedelo? Alebo čo ešte všetko by mohol byť biznis cieľ? Aby sme naviedli posluchačov na to, že ako majú rozmýšľať nad biznis cieľom, že čo to vlastne je? Čiže ako sme sa učili na vysokej škole, hej, že ciele sa delia na krátkodobé, strednodobé, dlhodobé, pričom ale nás hlavne majú hlavne v tom prostredí sociálnych sietí, hlavne teda tie krátkodobejšie ciele, pretože tie vieme plniť. Pričom ale veľmi dôležitá vec, ktorá tu bola spomenutá, je ten brand awareness, alebo tá znalosť značky, povedomie o značke, čo by mal byť jeden z primárnych cieľov každého biznisu, pretože vy potrebujete v prvom rade vybudovať značku. Ten predaj prichádza spolu s tým, ale vy nepotrebujete v krátkodobom horizonte iba predávať, hej? Lebo to sa dá dosiahnuť či už nejakými PPCčkami, zľavami a tak ďalej, zvýšiť predaje, ale to je niečo, čo vás môže v konečnom dôsledku zabiť. Hej? Že to znamená, že vy potrebujete sledovať nejaké dlhodobejšie ciele a to je teda budovanie tej značky, ktorá vám zabezpečí to, že budete aj vo finále viacej predávať. Takže takto by to asi zhruba malo byť. Takto by ste na tým mali rozmýšľať. To znamená, že dobre, v krátkodobom horizonte viete, že potrebujete zvýšiť, dajme tomu, predaje, lebo potrebujete možno zväčšiť objem na trhu, alebo teda, že potrebujete si uhryznúť viacej z koláča. Ale vo finále vy potrebujete hlavne vybudovať naozaj že kvalitnú značku, ktorá bude postupne potom predávať. A ešte tu mám, pardon, ešte mi napadá, že možno by som to mohol ilustrovať na nejakom príklade, aby to bolo také zrozumiteľnejšie. Hej, že ak sme hovorili o tých luxusných hodinkách, tak tam bol cieľom prioritne práve zväčšiť podiel na trhu. A to sme robili teda aj prostredníctvom toho predaja, takže my sme tam práve preto potrebovali sme zvýšiť podiel na trhu, potrebovali sme zobrazovať práve nejaké videá, aby sa to šírilo k ľuďom, aby proste viacej opäť videli tú značku. Servírovali sme viacej práve takých produktových videí, aby sme ukázali ľuďom, že čo reálne predávajú, aby sme tých ľudí navnadili a potom následne sme ich teda posielali už do e-shopu, kde tieto produkty kupovali. Iný príklad je zase, dajme tomu, keď prišlo na Slovensku Pepko, hej, pravdepodobne poznáte, sieť kamenných obchodov, kde oni launchovali v podstate v prostredí Slovenska alebo Česka a nás si teda vybrali ako svoju marketingovú agentúru, takže sme ich tu rozbiehali. S tým, že my sme vtedy potrebovali opäť získať awareness, ukázať povedomie o produkte a zobrazovať logo, aby tí ľudia proste čo najviacej toto videli. Takže preto sa pristúpilo k hardsellovým príspevkom, úplne totálne jednoduchým príspevkom, kde sme zobrazovali produkty s logom. Na oko to vyzeralo proste prvoplánovo, ale proste pôsobilo to tak, ale na druhej strane to bolo, že veľmi dobre, pretože to skvele fungovalo a zvyšovalo to predaje, okrem iného, a zvyšovalo to práve tú znalosť značky, to znamená, že ľudia zrazu, keď už videli niekde Pepko, tak to bolo, že aha, to je ono teda, hej, tam idem nakúpiť. Takže tam sme pristupovali takýmto spôsobom, že úplne iným ako keby. Potom sme tu mali napríklad gastroportál Don Appetit, ktorý sme opäť rozbiehali na slovenskom trhu a oni potrebovali zviditeľniť
svoju značku, potrebovali sa viacej dostať akože, ako keby do povedomia k divákom, s tým, že mali veľmi malý budžet. Takže sme prišli z toho, že sme robili také videoblogové, také videjka, no proste videoblogy, vlogy s Bekimom, kde opäť, okay, akože samozrejme, že nejaký budžet na to bol potrebný, ale je to proste oveľa jednoduchšie, ako urobiť nejakú veľkú launchovaciu kampaň. Spravili sme dlhoročnú, celoročnú komunikáciu, kde Bekim vlogoval z prostredí reštaurácií pod nejakým seriálovým názvom Bekim má apetit. A týmto sme v podstate prezentovali aj tú značku. Ďalej sme tieto videá potom následne vkladali do blogových článkov na tomto portáli Don Appetit, kde sa už ľudia dostávali priamo do článkov, alebo teda priamo do toho portálu, kde boli ďalšie odkliky potom v rámci toho portálu už do jednotlivých reštaurácií a tak ďalej a už proste behali v rámci portálu a začali s nimi interagovať. Takže tie prístupy sú ako keby, že vždycky trošku odlišné, ale vo finále ide prioritne o to isté, že budovanie značky ako keby. Nadia mala pôvodne tri otázky. Jedna bola na tie biznisové ciele, to sme si zodpovedali, a potom na kreativitu a identitu. Naďka, verím, že si ich stále držíš a pamätáš tie zvyšné dve otázky. Ja dám do toho jednu medzi vsúvku, a to na brand awareness, že v podstate podľa mňa veľmi dobre, čo si hovoril, lebo aj my vnímame z našich skúseností, že hlavne e-shopy tlačia stále cenu, zľavy, cenu a podobne. A vlastne úplne zabúdajú, že musia budovať značku. A potom sú takí akože prekvapení, lebo spätne, keď niekto dlhodobo tlačí len ceny, tak sa veľmi ťažko vrácia späť k tej značke. A vlastne z toho vyplýva tá moja otázka, že poprvé, či vy viete v online nejak merať brand awareness? A po druhé, keď niekto už urobil túto chybu, že dlho tlačil ceny a chce sa vrátiť späť k značke, čo mu odporúčate? No, začnem ešte opäť trošku tým, že je to naozaj, je to cesta do zahuby robiť proste, postaviť to iba na zľavách a na nejakých rýchlych predajoch, čo vidíme v prípade práve e-shopov, napríklad na dlhodobo budovanej značke Martinus, ktorá nešla cestou zľav, alebo Alza, ktorá nejde cestou zľav, ide cestou proste budovania značky a tým pádom ako náhle príde k akejkoľvek zmene, pretože keď to postavíte iba na zľavách, pretože ste odkazaní na ceny nejakých PPC-čiek, dajme tomu, alebo podobne, a teraz Facebook alebo Google zvýšia cenu PPC-čiek, tak zrazu vás to proste zabije, hej, že vy nedokážete konkurovať. A navyše toho vždycky dojde niekto, kto dá nižšiu, kto dá menšiu cenu, alebo príde niekto, kto je dotovaný zvonku a podobne, proste s nejakým investorom, kto dokáže ísť pod cenu a podobne. To znamená, že znižovať do nekonečna cenu sa nedá. Jediné, čo sa dá, je naozaj zlepšovať tú značku. Čiže toto je teda taká prvá vec, ktorú by som chcel povedať. No a potom si nepamätám, čo si sa pýtala, prepáč. Ako sa merať brand awareness? Aha, ako merať brand awareness, jasné. No, v prostredí online sa dá merať brand awareness do istej miery. Samozrejme, že ono je lepšie, keď si klienti robia nejaké prieskumy, ako to je proste, dajme tomu, že pred kampaňou, alebo po kampanii a podobne. Ale v rámci online sa dá, či už v rámci YouTube, dajme tomu, kde dokážete určite sa stretli s takým vyklikávaním, že vám dojde taká anketka, že pamätáte si túto reklamu, alebo videli si túto, ako na vás pôsobila táto reklama, alebo dajme tomu, že keď vám povieme sortiment domácich obchodov s domácimi potrebami, tak sú vylistované 4 obchody a že ktoré si pamätáte alebo na ktoré z nich ste videli v poslednej dobe reklamu a podobne, tak takýmto spôsobom sa dá merať brand awareness. Opäť čiastkovo sa dá merať, dajme tomu, aj tým, že keď sa zvyšuje komunikácia, tak ako to vplýva na vyhľadávateľnosť značky napríklad, hej? Čo je opäť ďalšia vec, ktorou sa dá merať brand awareness. Napríklad keď vieme, že našu značku vyhľadávalo 10 ľudí za mesiac, hej? To znamená, že v podstate de facto nikto nás nepozná, a spravíme nejakú dlhodobejšiu komunikáciu, či už to je teda mesačná kampaň, alebo je to proste poročná, ročná komunikácia, a vieme si zmerať, že ako sa zvýšilo, že či teraz to bude 100 ľudí za deň, alebo to bude, ja neviem, 1000 ľudí a podobne. Takže takýmto spôsobom vieme merať zlepšovanie brand awarenessu. No a čo ja som mala druhú otázku, bola na vizuálnu identitu. Ty si spomenul, že je veľmi dôležité, aby značka bola v komunikácii, alebo teda v tej vizuálnej komunikácii konzistentná. Čo to znamená pre teda online? Mám teda, predstavme si, že mám logo, mám slogan, mám nejaké prvky, mám teda nejako definovanú svoju vizuálnu identitu a chcem ísť do online. Budem potrebovať nejaké zmeny špeciálne, alebo prečo sa tým zaoberáte? Takže takto.
Prioritne si myslím, že značka by mala komunikovať konzistentne celkovo, nielen vizuálne, to znamená, že rovnaký tone of voice, rovnaké hodnoty, rovnaké témy a podobne, to by malo proste ostať zachované. No a v rámci tej vizuality, samozrejme, ak máme nejaké logo, to neznamená, že teraz ho zmeníme a na sociálnych sieťach je skôr nejaké prispôsobenie. Poviem príklad, nejaké filtre možno na fotky. Hej, aby proste človek, keď vidí, lebo treba to vnímať tak, že proste človek dojde na sociálne siete kvôli tomu, aby sa komunikoval so známymi, aby vedel, čo proste robia, dajme tomu jeho priatelia a podobne. A teraz vôbec tam nedojde sledovať značky, hej, že to je možno nejaká malá bublinka marketérov, v ktorej žijem aj ja teda, že my si ideme sledovať reálne komunikácie značiek, ale bežní ľudia to skrátka nerobia, hej, že oni tam dojdú kvôli niečomu úplne inému. Takže je dobré, alebo je vyslovene žiaduce, aby tam bol nejaký color coding, to znamená, že aby tam bolo využívanie nejakých konkrétnych farieb, aby tam bolo využívanie nejakého, dajme tomu, rovnakého filtra, čo vidíme v prípade, povedzme, Coca-Coli, ktorá dlhodobo využíva taký retrofilter a proste vy, keď vidíte Coca-Cola príspevky, tak a či už sú to príspevky, alebo je to, dajme tomu, video spot veľké, hej, tak vy viete, že toto je Coca-Cola. Obdobne, dajme tomu, veľmi dlho komunikoval Red Bull tými svojimi kreslenkami, hej, že ako náhle sme videli to, či už to bolo v telke, alebo to bolo aj v prostredí sociálnych sietí, videli ste tú vizualitu, videli ste ten vizuál a vedeli ste, že proste toto je Red Bull. No a to sú teda dlhodobo budované značky, ktoré majú tieto veci dotiahnuté do absolútnej dokonalosti, čo vo väčšine prípadov samozrejme pre tie menšie stredné podniky neplatí, takže my sa im snažíme potom prispôsobovať tú komunikáciu alebo tú vizuálnu identitu tak, aby to fungovalo práve na tých sociálnych sieťach, aby tam mali aspoň naozaj ten základný filter, aby využívali tie svoje farby, aby možno mali nejaké základné templatey, šablóny, ktoré proste využívajú, do ktorých pasovajú tie príspevky, pretože za tú značku sa netreba hanbiť a proste treba ju ukázať. Dobre, a Naďka tam mala tretiu otázku na kreatívu, tak neviem, či to bude tá istá, ktorú položím teraz ja. Určite. Určite môžete povedať, že amen, lebo toto boli veľmi pekné slova, ako keby sme počuli samých seba. A veríme, že teda, keď to išlo aj z tvojej strany, a nie je to dohodnuté, že viac a viac ľudí to začne vnímať. Tak ja teda prepojím na tú kreatívu, lebo tá je v podstate spojená aj s tou identitou. Si hovoril o tom, že tá kreatíva má prinášať výsledky. A otázka je, že vlastne z čoho vychádzate, keď robíte kreatívu a ako meriate, či naozaj tá kreatíva prináša výsledky. Lebo ak máme nejaké kvantitatívne ciele, ktoré sa teda v online sledujú a dajú sa relatívne ľahko zistiť, ale dá sa na základe nich aj posúdiť tá kreativita? No, kreatívu ako takú, alebo kreativitu ako takú, veľmi ťažko posúdime, že toto je proste to, čo je výkonné. No, treba si to uvedomiť takto, že každá komunikácia, alebo tá úspešnosť komunikácie sa v podstate delí na také dve základné veci. A to je share of voice, to znamená, že to, čo si nakúpim reálne, teda, alebo teda ten podiel hlasu v rámci svojho segmentu. A druhý je, že kreatíva, alebo teda tá odlišnosť, to, ako sa odlišujem, to, ako že sa vyčlením, som iný a proste zapamätateľný a tak ďalej. No a tieto dve veci, keď sa skombinujú, to znamená, že keď sú kreatívne kampane a majú veľký share of voice, tak to sú tie najlegendárnejšie veci vo väčšine prípadov. Hej? Ale teraz nejaký malý a stredný podnik väčšinou nemá na to, aby si nakupoval share of voice, aby nakupoval proste veľké médiá, aby pretlačil. Lebo viete si predstaviť, že keď povie, nejaký operátor má proste úplne tupú reklamu, hej, v úvodzovkách, a to nie, nechcem teraz akože ich zhadovať, ale proste má nejakú tupú reklamu skrátka a zaplatí si obrovský budget, tak vy to vidíte všade, hraje vám to v hlave a je to úplne jedno, že to je nekreatívne, aj tak to fungovať bude, lebo proste je to vyskakuje to, že úplne odšadial. Lenže keď ste nejaký malý stredný podnik, pravdepodobne nemáte na to, aby ste preplatili veľkú konkurenciu a práve vtedy prichádza do hry tá kreatíva, hej. Takže vy vtedy potrebujete akože fungovať akože veľmi kreatívne. No a to meranie tej kreatívy potom prichádza ani nie v tom, že sa meria kreatíva, ale meria sa celkovo funkčnosť tej komunikácie. Vieme, aké tam je, dajme tomu budget a vieme, čo chceme za to dosiahnuť. A potom je tam taká vec, že veľa ľudí si myslí, že závislo, že komunikácia teda, alebo úspešnosť komunikácie závislí od budžetu. Nie, nie je to pravda, aj keď samozrejme budget je dôležitý faktor, ale niektoré čiastkové veci, vieme napríklad, že koľko nás stal jeden
či už je to like, jeden koment, alebo jeden klik na stránku, jeden predaj a podobne. To znamená, že ono to nie je závislé od toho, že koľko do toho nalejeme, ale vieme si to proste rozdeliť, že na jednotku, a tam už to vieme pekne porovnávať aj s tým, že s veľkým budžetom alebo s malým budžetom a podobne. No a samozrejme, tá kampaň alebo tá komunikácia kreatívnejšia, tak väčšinou tie výsledky sa dosahujú. Hej. A práve preto hovorím, že veľmi ťažko je zmerať to, že či je niečo kreatívne alebo menej kreatívne. Na to sú potom rôzne súťaže, ktoré porovnávajú na tom zlatý klinec a podobne, ktoré sú súťaže kreativity, ale tam už nejde o tú funkčnosť. Tam ide prioritne o to, aby to bola proste, že naozaj kreatívna zaujímavá vec. Takže tak. Marek, ty si niekoľkokrát a Anka, zvihla si prsty, chce to? Že čo pokladáš ty od vás za najkreatívnejšiu, najfunkčnejšiu reklamu alebo komunikáciu, ako ste doteraz urobili? No úplne najkreatívnejšiu v histórii pokladám kampaň Som narcis pre Ligu proti rakovine, kde sme zapojili Adelu a Saifu. To bolo úplne na začiatku a na začiatku akoby fungovania agentúry, kde, čím nechcem povedať, že dovtedy sme nemali kreatívne veci, ale toto proste fungovalo tak perfektne, že doteraz to považujem za najúspešnejšiu kampaň. Tam sme zapojili, že Adelu Saifu juniora a teda prišli sme tam akoby s influencer marketingom, zapojili sme tam vtedy sa rozbiehajúci na Slovensku Instagram, to bolo rok 2016, takže to tu ešte Instagram akože na kampane nejak veľmi nefičal. A my sme ho do toho zapojili a oslovili sme, vytvorili sme unikátny hashtag, teda Som narcis, kde sme vyzývali ľudí, aby ho používali, s tým, že začali to šerovať influenceri a proste stala sa taká vec, že to proste ľudia. My sme mali vtedy, že trending hashtag na Instagrame, to znamená, že najpoužívanejší hashtag na Slovensku. Podarilo sa nám mať akože úplne úžasný trafik, úžasný reach, to bolo, že vyslovene virálne videá, ale v neposlednom rade, alebo že prečo to bolo funkčné, je kvôli tomu, že to bolo na 20. výročie Dňa narcisov. A my sme vtedy vlastne vyzbierali najviacej peňazí v rámci akože celej 20-ročnej histórie. Prvá vec a druhá vec je, že nárast onlineovej zbierky, ktorá bola akože aj po minulé roky predtým, tak nárast onlineovej zbierky bol v tisíckach percent, že my sme to naozaj preklopili do toho, že ľudia začali už aj onlineovo prispievať, čo bolo akože pre nich, že veľmi významné. Takže toto bola úplne, že number one kampaň. Ale potom akože aj v takej novodobejšej histórii máme opäť ten Beckham Appetit, dajme tomu, mal vynikajúce výsledky, pretože to bola kampaň, kde sme išli v podstate skoro za náklady. Strašne sme sa snažili ako keby znižovať ten budget a napriek tomu sme práve tou kreatívou a práve tým, že Beckham bol vtedy vychádzajúca hviezda, vtedy ho nikto nepoznal, lebo to bolo v čase, kedy akože ešte predtým, ako išiel do Telekomu, on práve, my keď sme s ním začali spolupracovať, tak vyšiel s Telekomom, to bolo taká trošku dielo náhody, že mu sa zrazu ho všetci poznali. Práve keď sme my vypustili túto nejakú dlhodobejšiu kampaň, no a mali sme tam opäť akože vynikajúce výsledky a zvyšoval sa tam proste trafik na tú stránku, ľudia to začali zrazu používať. Hej. Mm-hmm. Potom, takže toto boli také že nejaké novodobejšie histórie, dajme tomu. Ale máme tam akože viacero príkladov takých, ale to sú také, ktoré by som vyzdvihol. Dobre, to už nebudeme spomínať dneska. Ja teda ešte položím otázku, ktorú som mala na jazyku a týka sa budžetu, lebo viem si predstaviť, že teraz veľa ľudí rozmýšľa, že a čo to je ten malý budžet a čo to je ten veľký budžet a koľko vlastne to je a teraz koľko ja si potrebujem našetriť, aby som si mohol zaklopať na dvere do hype-u alebo čo, hej? Proste skúsme tak nejak aspoň odhadovo, nech urobíme nejakú predstavu ľuďom v hlavách, že ja neviem, buď využijeme príklad, ja neviem, mám e-shop, predávam kozmetiku a proste rozhodla som sa investovať do marketingu, chcem robiť kampaň na znalosť značky a teda aj zvýšenie predaja a nech trvá 3 mesiace, koľko na to potrebujem? Zhruba, hej? Čisto mi to nejaký benchmark, nech si ľudia vedia aspoň povedať, že teda áno, tak toľko potrebujem zhruba. Dobre, takže v prvom rade je to, že dá sa to robiť aj zadarmo. Samozrejme, že s tým asi neprídete do agentúry, na to potrebujete proste robiť sami, ale vy keď rozbiehate, dajme tomu nejaký e-shop práve s kozmetikou alebo podobne, tak prioritne by ste si to mali robiť sami a nesnažiť sa outsourcovať to na agentúru, lebo agentúra proste ide v nejakých zabehnutých kolejach, aj keď my akože robíme kreatívne, ale už potrebujete väčší
gadget, potrebujete proste veľa, veľa, veľa rôznych vecí k tomu, hej, že potrebujete práve mať už vybudované nejaké ten biznis cieľ a tak ďalej. Podstatnejšie je preto snažiť sa robiť si to ako kebyže vo svojej réžii a na oveľa viacej sa snažiť pristupovať s vlastnou kreatívou k tomu. To je podľa mňa, že oveľa dôležitejšie na začiatku, hej. Lebo pokiaľ chcete ísť do hype-u, alebo podľa mňa, že zameraný vyslovene, že na stredných a väčších klientov. Takže za nami, keď prídete s tým, že založil som si e-shop a nemám skoro žiadne peniaze, tak ja vám viem poradiť, hej. Ale nechceme, proste máme svoju cieľovú skupinu a vieme, s ktorou nám to funguje najlepšie, takže na to sa zameriavame. Na to sa zameriavame, ale preto hovorím, že naozaj, že dá sa robiť marketing alebo teda tá kreatíva na sociálnych sieťach aj zadarmo. Pričom, pokom, keď už chcete, dajme tomu, že dojsť od hype-u do hype-u, tak za nami chodia klienti s tým, že majú aspoň teda pár tisíc eur na komunikáciu mesačne. Mm-hmm. Hej. Takže takto. Ale keď chcete vybudovať značku reálne, tak ešte raz opakujem, že ono sa to dá robiť za úplne minimálne budžety. Len si to musíte robiť vo vlastnej réžii a musíte tomu venovať veľa času. Musíte veľa špekulovať hlavne, že akým spôsobom to vybudujem, čo budem robiť, čím sa odlišujem. A testovať, skúšať. A to je podľa mňa aj základ každého jedného biznisu. Proste toto, keď budete robiť dobre, tak časom dorastete na to, že budete potrebovať agentúru a potom už ale vy viete, čo vám funguje a tá komunikácia, alebo respektíve tá kampane, tá komunikácia s agentúrou a komunikácia na vonok bude mať úplne, úplne iný level a úplne inak bude fungovať. Ako keď dojdete a celé to outsourcnete, že tak neviem ako, vymyslíte mi to. Mm-hmm. Jasne, lebo keď som začiatočník a si tým prejdem sám, tak chápem niektoré zákonitosti a potom sa mi ľahšie bez toho agentúrou rozprávať, nebudem chápať aj agentúru, čo robí. Čiže to dáva úplne logiku, čo hovoríš. A prejdeme tak plynulo ku kontentu, že vlastne základom toho celého na sociálnych médiách je kontent. A skôr, než budeme hovoriť možno v nejakej všeobecnej rovine, tak si povedzme, že čo s kontentom dneska, hej? A dneska tým myslím práve vzhľadom na tú situáciu, kde sa nachádzame, že sme teda väčšina z nás v nejakej karanténe a veľmi veľa firiem zostalo vystrašených, že čo vlastne majú robiť, čo majú komunikovať. Napríklad nám sa ozývajú klienti, že klesla mi čítanosť, nikto na môj web zrazu nechodí, hej? Akože väčšina mimo segmentov, ako sú potraviny, drogeria a nejaké iné možno základné hygienické potreby, tak vlastne zostáva taká akože vyšokovaná a vidí vlastne ako keby nejakú stagnáciu. No a my teda s Naďou tvrdíme, že je lepšie robiť niečo ako vôbec nič, lebo veľa klientov sa splášilo a prestalo robiť čokoľvek. Tak čo odporúčaš ty, že čo vlastne dneska v tejto situácii by mali firmy v online robiť? A ako k tomu celému pristúpiť? No podľa mňa základná chyba, ktorú robí väčšina firiem je, že ako náhle dojde akákoľvek kríza, tak v prvom rade prestanú komunikovať. Hej, že v prvom rade prestanú dávať peniaze do marketingu a to je podľa mňa, že obrovský problém alebo akože obrovská chyba, ktorá vás naozaj môže zabiť. Nehovorím teraz, že treba vyhadzovať peniaze na nejaké akože luxusné veci v rámci marketingu, že chcel som urobiť nejakú kreatívnu kampaň, tak proste urobíme to za nižší budget a podobne, ale proste presne komunikovať je chyba skrátka. A ešte v dnešnej dobe, špeciálne keď sú ľudia zavretí a sú na internete zavesení, že skoro non-stop, tak vy tam máte obrovitanský priestor preto, aby ste sa ako značka k ním približili. Je jasné, že pokiaľ máte nejaký luxusný tovar, dajme tomu predávate, ktorý ľudia v dnešnej dobe skrátka nekupujú, ani v najbližšej dobe nebudú kupovať, tak sa nezameriavajte na to, aby ste teraz predávali, ale snažte sa, či už urobiť aj v rámci toho luxusného tovaru, komunikovať niečo, čo možno bude predajné aj v tejto dobe, alebo potom sa zameriavať opäť na nejaké dlhodobejšie budovanie značky, hej, že snažiť sa proste s tým klientom komunikovať, proste s ním utužovať vzťah a proste budovať s ním lojalitu. Možno za nejaké znížené peniaze, za nejakých akože znížených budžetov, to je absolútne logické, ale neprestávajte komunikovať, proste komunikujte. Ten priestor je teraz obrovský a väčšina z nás má aj čas, takže dokážeme. Takže vieme práve teraz vytvoriť tie kreatívne veci. Áno. Ja sa opýtam ešte k tomu kontentu, lebo mnohí ani nevedia predstaviť, že čo to vlastne ten kontent je. Vedia, že je to obsah, teda niekto si predstaví, ja neviem, napísaný článok ako blog, niekto si predstaví posty na Facebook, niekto si predstaví, neviem, čokoľvek. Že čo to vlastne ten kontent je,
ako čo všetko by to mohlo byť. A zároveň, keď ja neviem, si predstavím, že by som bola čo nejaký stavebný portál a oslovím agentúru, aby mi pripravovala content, že ako sa s tým agentúra ako keby vysporiada, lebo to sa často tieto otázky pýtajú aj nás, že ako vie agentúra urobiť content pre stavebný portál, hej? Máte tam nejakého stavbára, alebo ako to funguje, hej? Že toto by sme chceli trošku vedieť. Teraz si mi trošku sekla v poslednej časti otázky, takže nie som si istý, či som počul, ale myslím, že na tú prvú časť aspoň viem odpovedať. Po ten stavebný portál som počul v pohode, takže čo je to content, prvá vec? Content je všetko, čo dávame v podstate na internet. To znamená, že či už sú to videá, či sú to fotky, či sú to statusy, či sú to textové články, obrázky a proste súťaže, nejaké možno e-booky, alebo teda PDF-ka zavesené a podobne, tak to všetko je content. Alebo obsah, ktorý potom môžeme komunikovať. No a ako budeme tvoriť, ako vieme tvoriť obsah pre stavebný portál, alebo čokoľvek takto, akože nazvime to, že nesexy, hej, lebo samozrejme, že jednoduchšie sa komunikuje niečo, čo je nejaké fashion, dajme tomu, alebo proste FMCG a podobne. Ale nejaký stavebný portál je určite náročnejší. Ale mali sme aj takých klientov, takže vieme, že sa to dá a nemáme tu stavbárov, nemáme tu ani žiadnych stavebných technikov. Pokiaľ sú to vyslovene, že takéto témy, ktoré by sme v agentúre nevedeli tvoriť, lebo sú vysoko špecifické alebo potrebujeme k tomu nejaké technické znalosti a podobne, tak my oslovujeme klienta a buď to robíme, a teraz robíme to dvomi spôsobmi. Buď klient vytvára ten obsah, že nám on ako keby že napíše niečo a my to potom upraceme a vytvárame z toho už taký čiastkový obsah, že dajme tomu, že on vytvorí teraz zo pár článkov a my na základe toho potom buď ten článok upraceme, alebo to spracujeme do videa, alebo to proste spracujeme do rôznych grafík a podobne. Čiže to je jeden forma, teda jeden spôsob, ale potom druhý spôsob, ktorý je pravdepodobnejší a častejší, je to, že si sadneme s klientom a urobíme s ním takýto rozhovor, ako tu teraz robíme my spolu a detailne si s ním prejdeme všetky možné otázky a potom na základe toho vytvárame obsah. Ale akože áno, vždycky je tam tá komplikácia, že keď tam potrebujete technika, tak teda akože naozaj tú technickú znalosť, tak sa to vytvára ťažšie. To akože určite je to tak. No, dobre, a ešte možno predposledná otázka predtým, než ideme úplne že do finále. Z pohľadu toho kontentu, v podstate Nadia aj na to trošku tak ako keby to tak trochu aj načrtla, že kde všade vlastne ten kontent v online používate? Lebo ľudia si presne predstavia ten blog, sociálne siete, ale napríklad ten kontent sa využíva aj v PPCčkách, využíva sa aj v metadatách, neviem čom ďalšom. Čiže ako keby vieme si priblížiť, ja neviem, že 5 vecí základných, kde jednoducho musíme ten content mať a kde musí byť ten content, že 100%? To si asi nevieme, pravdu povedať. Nedá sa to špecifikovať. Je to veľmi všeobecná otázka, lebo pre každého je ten komunikačný kanál iný. Poviem, že web stránka napríklad. Hej, podľa mňa akože je dobre mať web stránku, ale sú špecifické prípady nejakých Instagramových shopov, ktoré proste nemajú vôbec web stránku a tým pádom tam nepotrebujú mať content, aj keď podľa mňa to nie je úplne správne, pretože vo finále, keď Instagram zmení nejaké pravidlá hry, tieto shopy budú krachovať. Ale takže web stránka je nejaká taká prvá vec. No a potom prostredí možno nejaký blog, ktorý je tiež častokrát súčasťou web stránky. Samozrejme, že áno, nejaké PPC reklamy, tam tie sú tiež vo väčšine prípadov dobre, pretože práve prostredníctvom PPC reklam doručujeme náš obsah klientom a tak ďalej a tak ďalej. Hej, dajme tomu, že keď máme, lebo ono, tie PPC reklamy si treba, je to veľmi ťažké odčleniť totižto. Dajme tomu, že máme nejaký príspevok na sociálnych sieťach, ale keď ho podporíme reklamou, už je z toho zrazu PPC reklama. Hej? Takže ťažko povedať, že túto treba mať obsah a túto netreba mať obsah, alebo túto treba mať 100% obsah a túto možno nie. Že skôr treba proste, alebo áno, viem, ako by som na to odpovedal asi najlepšie, a to je tak, že treba mať obsah tam, kde je vaša cieľová skupina. Hej? Že tam, kde sa nachádza cieľová skupina, tam musíte mať ten obsah skrátka. Áno. Tak by sa to dalo zúžiť a ten obsah by teda v tom najlepšom prípade mal byť konzistentný, čiže stále by sme sa mali točiť okolo nejakého nášho positioningu alebo teda odkazu, ktorý chceme tomu spotrebiteľovi dať.
Amen, presne tak. Amen. Dneska sa iba modlíme. A tak je to taký špeciálny mod, keďže všetci sme takto, jak sme. Zavretý, hej. Povedzme ešte, kde sa ty akurát nachádzaš, lebo v podstate my s tebou komunikujeme cez Skype a video a vidíme za tebou krásnu drevenicu. Či čo to je? Aj to dosť seká, že dneska ten rozhovor je taký utekaný, tak nám to všetci odpustíte. Tak Mark, kde sa nachádzaš? Urob nám trošku náladu. No, to je taká zákerná otázka trošku teraz, keď som hovoril, že sme všetci zatvorení, lebo ja som na chate v slovenskom raji uprostred lesa, takže to nie je až také tragické pre mňa. Dočasne, samozrejme, so všetkými to budem za chvíľku zdieľať a vrátim sa tiež do domácej karantény, ale my sme ešte pred tou krízou alebo pred tým krízovým stavom išli akurát do slovenského raja, takže sme tu ostali proste zatiaľ. Ja si to spríjemnili, vieš, vám je lepšie. No. Dobre. Marek, posledná otázka na teba je taká, čo dávame vlastne všetkým, je veľmi všeobecná a môžeš ju uchopiť z ktorej strany chceš. Čo by si odkázal našim poslucháčom v súvislosti s marketingom? Špekulujte a testujte. To sú dve základné veci. Hej, že špekulujte, snažte sa dojsť na to, že akým spôsobom čo urobiť lepšie, pretože nikto to za vás neurobí. Urobte, musíte to proste spraviť sami a najviac vyhrávajú tí, ktorí proste neprestávajú špekulovať. A vo finále marketing, najlepší marketéri vedia dobre používať sedliacky rozum. Hej, že žiadne tabulky, žiadne štatistiky, žiadne best practices. Všetko toto vám vie pomôcť, ale proste sedliacky rozum a špekulovanie. No a ďalšia vec je testovanie. Na to ľudia častokrát zabúdajú, lebo proste si urobia nejakú presne že dlhodobú stratégiu a podobne. A potom sa jej skrátka držia úplne ako kliešť, ale to tak nemá byť. Vy naozaj musíte testovať, čo vám funguje a čo vám nefunguje. Pretože v tom online máte veľmi rýchly feedback, veľmi rýchlo dokážete zistiť, že čo vám vyšlo a čo vám nevyšlo. Takže dokážete aj veľmi rýchlo testovať a veľmi flexibilne reagovať. Takže toto robte, tieto dve základné veci a malo by to fungovať celkom dobre, podľa mňa. Určite áno. Super, Marek, veľmi ti ďakujeme za dnešný rozhovor. Taký si to trochu sekavý, ale plný informácií. Prajeme ti, aby si si teda adeta naužil ešte ten slovenský raj a potom aj príjemnú karanténu, keď sa vrátiš naspäť domov. No ale samozrejme veľmi ti želáme, aby v agentúre sa vám darilo, aby ste mali veľa kreatívnych riešení, ktoré prinášajú výsledky. No a verím, že sa ešte počujeme, možno rozoberieme niečo špecifickejšie, už keď budeme v štúdiu a nebude to takto na diaľku. Takže ešte raz ďakujeme za rozhovor. Ďakujem aj ja. Môžeme na budúce prebrať potom aj niektoré kampane, ktoré boli počas karantény, lebo to sú celkom zaujímavé veci. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujeme. Lúčime sa aj s vami, naši poslucháči. Počujeme sa opäť vo štvrtok pri ďalšom vydaní podcastu Levosfér Marketing v praxi. Nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach, na LinkedIne a samozrejme stať sa odberateľom našich podcastov.